Ešte minulý týždeň sa Martinom rozozneli rytmické tóny bubnovania i latinskoamerickej hudby. Do našich končín zavítal doposiaľ netradičný Martinský tropický festival. Aj takýmto spôsobom sa prišli Martinčania rozlúčiť sa tom do Amfika na Martinskom tropickom festivale. Je to vlastne prvý rok, keď organizujeme toto podujatie. Začíname súťažou o najkreatívnejší rytmický nástroj, ktorý sa zúčastnia rodiny s deťmi. Potom budeme pokračovať workshopom bubnovania a na záver sa pokúsime o svetový rekord v počte bubnúcich rodín. No a potom samozrejme začne večerný program. V tom máme pozvanú kubanskú skupinu Cuba Ritmo, bubnovú show, Campana Batucada, máme ohňovú show a rôznych tanečníkov a hlavne veľa hudby. Takýto typ festivalu je v našich končinách pozoruhodným unikátom. I napriek tomu sa však vraj spája s narastajúcim záujmom o latinoamerické tance v Martine. Už dávne roky sa Martin hrdil titulom najtanečnejšie mesto na Slovensku a spústa vynikajúcich tanečníkov pochádza z Martina. A v poslednom období to nejako zaniklo, tá tradícia. Tak keďže začína zase narastať záujem o latinskoamerické tance, o rôzne párové tance, tak som sa rozhodol, že takto na konci leta, keď ľudia už sa vracajú z dovoleniek a začínajú byť trošku frustrovaní tým, že sa blíži temná zima, tak dať ešte taký jednu príležitosť užiť si to leto a vychutnať si leto raz pred tou tuhou, tmavou zimou. No a zrodila sa teda myšlienka takéhoto festivalu. Dúfame, že sa nám to dneska podarí a založíme nejakú tradíciu týchto tropických festivalov, ktoré vždy budú na konci sezóny, keď už to vyzerá, že už leto je za nami. Máme ešte jednu poslednú príležitosť si ho vychutnať a potom sa môžeme vrhnúť do denných povinnosti. Martinský tropický festival bol inšpirovaný predovšetkým latinoamerickými rytmami pre ich radostnejšiu a uvoľnenejšiu atmosféru. Ja som sám reprezentoval dlhé roky v latinskoamerických tancoch, ale aj samotná tá atmosféra, ktorú tá latinskoamerická hudba produkuje, aj ten životný štýl ľudí z Latinskej Ameriky ma viac menej inšpirovalo, pretože väčšina tých ľudí, obyvateľov Latinskej Ameriky sú možno chudobní, majú určite spustu starostí, ale tá latinskoamerická hudba plná rytmu im pomáha sa nejako naladiť tak, že vidia vlastne tú pozitívnu stránku života. A to sa mi zdalo, by bolo možno dobré uviesť alebo zaviesť aj u nás v Martine, kde ľudia často upadajú, nálada im upadá, pretože sa musia trápiť s rôznymi starostiami, ale táto latinskoamerická hudba im možno trošku dá taký nejaký iný pohľad na svet a začnú hľadať aj tie radosnejšie stránky svojho ťažkého života. Samozrejme, ťažký život máme každý, ale určite je príležitosť nájsť si niečo v ňom, čo nás rozradostí. A hudba latinskoamerická je jednou z tých príležitostí. Takto v Turcii žil Martinský tropický festival a pokiaľ ste si ho nechali ujsť, nezostáva nič iného, než si tak počkať do budúceho roka.